Dámy a páni, nasledujúci príbeh je podľa skutočných udalostí. Udial sa dávno pradávno, v dobách, kedy ešte cestovanie nebolo len medzi okresmi a každý poznal Ulietavame si. Ale my sme s hudbou vesmírnou a naša cesta bola tentokrát na opustený ostrov. Poslala nás tam Dominika, krásna indiánka so saxofónom a dýchberúcim tancom. Sorizo, lovec lesných víl a svetobežník, mal čo robiť, aby sme tam vôbec prežili. A ja, burácajúci hlas pravdy, strážca ohňa a rytmu, ja som si to užíval. Ale nie, musím uznať, že Dominika si naozaj riadne uletela a pripravila nám poriadne zážitky. Najskôr sme sa vystrašili, že nás na ostrove nechá cez noc, ale potom sme zostali v úplnej depke, keď sme sa dozvedeli, že nás tam nechá celý týždeň. Nikto po vás nepríde celý týždeň. Potom, čo nás 2 dni na opustenom ostrove bičovali búrky, zrazu vyšlo slnko a všetko sa zmenilo. Dnes to konečne vyzerá na krajší deň. Ty brďa. Prvé ráno, kedy neprší. A je to úžasné! Sorizo sa musel ísť vyšťať a ja musím to druhé. Nájsť sa. Suché sťaby, lodné suché plachty, ktoré vejú vo vetre, sťaby, suché vlasy. No, toto je také polovlhké, ale môže byť. Dodulo. A suché, kámo, suché ako suchý humor. Predstav toto. Počkaj, ale na toto sa pozri. Na toto sa pozri, vyzerá to, že konečne nezmokneme a budeme môcť vyschnúť. Kámo, trošku viac, to by som to prežil, vieš, takže nech to je uveriteľnejšie. Aha. Taký nejaký Prežívam, no dobre. Shakespeare, Hamlet, vieš. Ja si myslím, že sociálne siete ťa potrebujú. Čo, ale robíš si srandu, kámo, ale ja sa fakt nenormálnym spôsobom teším, lebo ty zoberieš, ak my tu 2 dní spíme, ty kokos na čom? Na roztrhaných vreciach. No je to, čo vidíte za mnou, to je nádej. To ráno bolo naozaj magické. Prvé slnečné lúče nám boli také vzácne, že sme si len tak sadli na pláž a pozerali na východ slnka asi pol hodinu. Toastový chlieb sme spráskali včera. Vločky dojedáme dneska posledné. Chamo, hladný som milión, strašne. Neviem, čo budeme jesť. Ešte máme nejaké sušené mäso. Chvala Bohu. Počuj, bratku, a vodu máme ešte? Vody máme dosť. Hej. Ťažko je s tými dronmi. V mínusových teplotách mrznú a v tých plusových sa im nechce. Kámo, to je 50 plus. Neviem, prečo si myslíš, že sme takí starí. Dominika, si zistí, koľko máme rokov, prosím ťa. Na Maldivoch sa tričká menia každé 2 hodiny. Buď totiž skončíte opršaní, alebo spotený od slnka. Mare Koleno, Maldivy, opustený ostrov. Počúvaj, ty máš akné? Ja mám akutné akné. Preto si dávaš smotanu, čo ti šíbe? Hej, dávam si na to smotanu, lebo smotana vraj najviac pomáha na akutné akné. Ale vôbec to horčica s chrenom. To si dávam hneď po smotanovej zálievke. To preto si tak celú noc smrdel, ty vole. Áno. Ja sa natieram aj hovnom potom, lebo to vraj tiež pomáha. Siahli sme na dno svojich limitov. Všetky zásoby sú minuté. Už mi ostáva iba jedna. Ušetrený keksík z lietadla. Toto je jedna z vecí, čo nám tu nehala Dominika. Pomaly sa vyberiem tam na more a skúsim niečo chytiť, lebo asi zomrem od hladu už, ty kokos. Idem si po vás, rybiska hnusné. Ryby! No, tak práve toto, čo vidíte, tak to robil Sorizo asi 4 hodiny a veľce sa tváril ako rybár. A stále mi hovoril, aby som to natáčal, aby sme určite mali ten moment, kedy tú rybu konečne chytí. Na prvýkrát mu to nevyšlo, tak vraj skúsi vymeniť miesto. No ale ja som tam teraz nemohol kvôli tomu 5 hodín non-stop natáčať tie jeho kreácie. No tak on tam bol fakt, no ja neviem koľko, ale 2 baterky od foťaku som minul a on rybu neulovil.
No toto je posledný záber, ktorý som natočil predtým, ako som zaspal. Sú tam? Zobudil máš, keď bolo už neskoro. Na moje veľké prekvapenie a podľa mňa aj na jeho vlastné veľké prekvapenie tú rybu fakt chytil. Snáď dobre. No a taký bol namosúrený, že ma poslal pre zapaľovač na druhú stranu ostrova v najväčšom teple. Máš? Mám. Musím ísť pozrieť nejaké drevo na oheňku nám. Nech máme čo na obed. Ty kokšo, hore, aký pavučisko. Čakáme na pahrebu. Čo tam je? Tu nejakí stroskotanci pred nami zabudli. A hoci som prespal to, ako Sorizo tú rybu chytil, on si našiel čas, aby sa pochválil aj sám. Musím to povedať tak, ako to je. Som namyslený. Sa na to pozrite. To je podľa mňa jedna veľmi pekne naporcovaná ryba. Dúfam, že bude veľmi dobrá. Bez soli síce, ale... A z tejto strany ešte není hotová. Takto. Kámoško, zatiaľ vonia dobre, to si dovol. No počkaj, tak idem na to. Dobre, idem na to. To sa jednoducho nedá opísať ten pocit. Tá ryba bola ako vykúpenie, to niečo neuveriteľné. Konečne nejaká normálna chuť, normálne jedlo. Naša prvá ryba! Takto, plávajú ich okolo 1000, ale chytiť len tú jedinú jednu, to dalo takú obrovskú námahu. To sa fakt nedá ani natočiť, ani prerozprávať a hlavne keď viete o chytaní rýb toľko čo my. No, ničového nič. Prvý deň, kedy konečne vyšlo slnko, takže sme sa vysušili, vykúpali sme sa. A spálili. Spálili, ale chytili sme prvú rybu, síce na druhý krát. Začíname sa akože celkom dosť nudiť. Už sme natočili dron, už sme natočili seba, už sme natočili všetky pekelné brány, čo sa nám tu pootvárali, aj všetky krásne veci, ktoré nás obklopujú a už nemáme čo točiť. Je tretí deň a už by sme išli kľudne domov. Neviem, čo budeme robiť zajtra, pozajtra a popozajtra a popozajtra, či koľko tu vlastne sme. Keď sme sem prišli, tak sme si povedali, že tu je krásne, tu skoro tak krásne ako v niektorých lacných reality show. Tak sme si povedali, že je tu čas na ďalšiu paródiu. Sledujete svetoznámu reality show Opustený ostrov. Určite trucovitý, čo si zaumieni, tak proste za tým ide a nech je to úplne hociaká blbosť. Ale čo mi najviac vadí, ja som mu povedal, že chcem ísť s Romanou na rande. To ťa vždycky musím nájsť niekde v džungli. No a čo? Keď sa chcem s tebou rozprávať. Ale to je môj čo tá život. Romana? Čo to malo znamenať? Ale to Na čo nejde- som ti to včera hovoril? Chcel si so mnou hovoriť? Počkaj, sorry. Čo ty mám začať smiať, teraz sa budeme smiať. Ja nekašlem tak na každý Romanu. chce Ja si vyhrať. myslím, že Romana má dobré srdce, ale to nechápem, vôbec ako mohla nejde. prepadnúť tebe. O to vôbec A o čo nejde. ide? V kúse trepe o nejakej Romane a v kúse ma z toho obviňuje. Celú túto súťaž. On mi ju vyfúkol a odtedy sa s ním nekamarátim a myslím si, že aj Joži sa s ním baviť už nebude. On je môj kamoš, ja som mu všetko povedal a keď proste skončil u nás. Jemu proste úplne tá ženská pomotala hlavu. Sledujete Opustený ostrov. On sa proste prihlásil do tejto súťaže, lebo on vedel, že sem ide Romana, ale on tvrdí, že Romana sem išla kvôli nemu, ale Romana mi hovoria, že ona sem ide kvôli peniazom, tak ako každý sem ide kvôli peniazom. Ja by som ti chcel povedať, ty sa normálne nezačleníš do spoločnosti, ak si vôbec niekedy bol začlenený, tak sa prosím ťa vschop. Táto Ide o 100 súťaž- litrov? Áno. Prečo by tu bola, kámo? Kvôli mne? Strede Inak mohla už opusteného 5 krát ostrova. odísť. 5 krát mohla odísť preč. Áno, a kade asi mohla odísť? Kámo, ty si úplne mimo. Nie Romana som mimo. kašle na teba. Pokračovanie na budúce. Opustený ostrov. Prechádzame to tu už asi 558 krát. Kompletne obložený technikou a mačetou. Už nás nudí, že slnko svieti. Musíme to ešte posunúť trošičku nižšie. Toto je strašná halúz, že nám Dominika nehala, že mačetu a lampu, ale že nám nehala normálne jedlo a všetko si musíme robiť sami, tak to nie je super. No, odkedy nám Dominika dala vedieť, že sme tu 7 dní, tak sme si to všetko rozpočítali. Musíme šetriť s vodou, s energiou, s baterkami, s jedlom. Porúčeno Pánu Bohu, no. Chceli sme si opekať, ale keďže my sme lovci milión, tak sme si nič neulovili a no nič. Asi si pôjdeme láhnuť, lebo veď... Alebo nie, veď pôjdeme do akvaparku, alebo pôjdeme do nákupného centra.
ďalšie ráno a vyzerá to na ďalší slnečný deň. No čo ty, jak si sa vyspal? Fantasticky. Idem do fitka si zacvičiť ako každé ráno. Tak v tomto nemôžem zaostávať. Dobre hovadiny nás tu napadajú. Kámo, toto ešte postriháme a urobíme z toho Rockyho. Fakt? OK. Kamoši, ja neverím, pozrite sa za mňa, toto je tá Dominikina preslávená super igelitka, ktorú sme tu hľadali skoro týždeň, totiž to? Sa nám rozmočili inštrukcie a nevedeli sme ju nájsť. Vraj tu sú nejaké nové veci. Tu máme potapačské veci. Počúvaj, ani to nevyťahujeme, zoberieme to tam, kde bývame. Veľa z vás sa nás pýta, že ako všetko nabíjame, tak máme tu tašku s powerbankami a nabíjame proste všetko tak ako teraz. Toto už je nabité, no a tak. Priatelia, a tak ako vždy, Losovanie. raz, dva, tri, joj, nechcel by som. Keľu som absolútne zničený, frustrovaný a znechutený. Ako tu budem spať vonku, jemínečky. Ja sa na to môžem vykašľať. Prečo si ustieláš ty kokos u nás doma? Ty spíš vonku dnes. No veď, hej, spím vonku, hej. No podľa mňa by si mali ako v livestreame povedali mimo ostrov. Tak ja pozdravujem všetkých, ktorí boli prihlásení na livestreame, ja si to nesmierne vážim, ale takéto blbé nápady, halo. On si normálne spravil pri mne leháro, to je sen toto. Marek, podľa mňa zase podvádzaš. Zdá sa ti, že spím v aute? Zavolaj Dominike, ona za to všetko môže. Ale prosím ťa. Ak by ste chceli vedieť, kto to vlastne celé pripravuje, tak to nie ja. To ja všetko pripravujem. Ľudia, cítim sa ako na pohode, keď ma zobudí ty kokos 800 stupňov v stane. Tučíš? Ja už som postel. Som dolamaný. Ty vole, tak 2 dny tu riešime, že tu prší a sme premoknutí a neviem čo. Teraz budeme riešiť, že sme spálení a máme úpal. Potený. Inak Dominika tie opalovacie krémy si zabila, lebo to keby si nám nepribalila, tak podľa mňa dojdeme... Iba mäso dojde domov, bez kože, ty kokos. Čo čumíš? Sorizo má sem tam takéto stavy, ale netrvalo dlho a čumeli sme obaja. To čo je? Veď, nie je to náhodou Wilson? Úplne Wilsone! No a hoci je to neuveriteľné, ale našli sme Wilsona. Pane Wilson. A stal sa súčasťou nášho ostrovného, osamelého života. Wilson, dosť. Přestaň mi do všechného mluvit. Musíme vyrobit lano. A bude to pořádný kus lana, Wilsone. Naše dni vyzerali rovnako. Smažilo nás tropické teplo, jedli sme akési zakrpatené kokosové orechy a ten jeden druh ryby, ktorý bol Sorizo schopný chytiť. No a mne časom začalo dochádzať, že tu niečo nesedí. Že niečo musíme robiť zle. A prišiel som na to.
Keď som si prešiel papiere, náš ekonomický rast nebol podľa predpokladov. Mohol som sa rozčuľovať, nič nepomáhalo. Obchody sa ocitli pod hladinou a ja som vedel, že je čas zakročiť. A preto som sa rozhodol rozbehnúť na ostrove parádny biznis. Spravil som si vlastný stánok s vlastnými produktami. Predával som CDčka, podpisky, trička, mikiny. Vedel som, že začiatky každého podnikania sú ťažké. Skúsil som dokonca tie najostrieľanejšie finty, zľavy. Ale žiaľ, nechápem prečo, no z nášho tovaru nikto nič nekúpil. Nerozumiem, čo robíme zle, ale skrátka v ten deň sa nepredalo nič. Trošku ma to sklamalo aj frustrovalo. No, a čo už, no zbalil som sa a šiel domov. Kamoši, dnes bol ťažký deň, ale Marek sa vracia. Ako to išlo, chlape? Nazdar. Nič. Počkaj, nechápem, akože nič si nepredal? Ani jednu podpisku nie. Kde môže byť problém? Ja neviem, zlý marketing? Neviem, však predávam v raji, vieš. Kde je lepšie miesto, vieš. Počkaj, keď to takto pôjde ďalej, tak môžeme ten obchod zabaliť. No nič, tak skúsiš zajtra zás, či? No jasné, no však tak čo mám robiť, vieš. Zajtra, ja to cítim v kostiach, zajtra je iný nový deň, lepší. OK. Čo tento blázon robí, on akože pere v mori? Jaska. Fúka rovno na mňa, oj. No dobre, díky moc. Pohode. No zapadá slnko, mali by sme sa ísť pripraviť na noc. Fú. Háro mám krásne. Ďalší západ slnka za nami, ďalší západ slnka za nami, ďalší západ slnka za nami a my sa ideme pripraviť na noc, pretože kto vie, či bude pršať, či bude svietiť slnko, alebo čo sa stane. Vygooglili sme si, že z mora nám nebezpečenstvo nehrozí. Chráni nás koralová bariéra. Za ňou je plitká a oveľa teplejšia voda, kde sa žralokom, kosatkám alebo iným príšerám proste plávať nechce. Nechávam to vonku povyhadzované, aby sme to ľahko našli. Vieš, keď preto pôjdeme. Áno, tento vlog je vlastne nuda, pretože robíme stále to isté dokola, ako aj teraz. Však len rob, no. Sorizo chystá drevo na večer a ja točím. Točím niečo, čo už som minimálne 3-krát predtým natočil. Ale aby to zase nebolo úplne to isté dokola, napadla nás jedna super úžasná vec. Natočíme vám chystanie ohňa z trochu väčšej diaľky. Super oživenie, čo poviete? Dobrú noc. Ďalšie ráno. Ďalšie ťažké ráno. Čo budeme dnes robiť? No tak dnes by sme chceli ísť nahrávať do štúdia. Chceme hlavne tie sláky nahrať. Čo sa týka vody, začali sme si robiť drinky z miestnych lokálnych citrusov. Slané drinky. Áno. Z morskej vody. Ideme dať na Instagram hlasovanie, že čo tu máme robiť, lebo my už sme vyčerpali za tieto dni všetku našu kreativitu. Skúsime zapojiť aj vás. Počúvaj, čo sme včera našli, ešte tu sú tu nejaký, ty kokos, dáme si tu nejaká. Dajme si tu nejaká. Keby ste si chceli zažiť nejaký podobný výlet, tak ja si myslím, že 3 dní, 2 noci, z toho keď jednu vám bude pršať, tak si zažijete úplne všetko, čo sa tu zažiť dá, extra keď má ostrov nie 5 km, ale 200 metrov. Je tu niekto! Domča! Sú tu naši fantovia! Ak si náš fanúšik, zakrič! Teraz! Hej! Nikto sa nám neozval, ale našťastie ste to celé sledovali a často ste nám písali. Viacerí ste chceli, aby sme hľadali Nema. Toho sme síce nenašli, ale našli sme Dory. No, ale až ďalej pri koralovej bariére. No ale naspäť k práci a číslam. Moje obchody som časom vymakal. Marketing som každý deň vylepšoval, až som sa stal bezkonkurenčným predajcom celého opusteného ostrova. Aj keď som nič nepredal, bol som najlepší, lebo Sorizo, veď ten nemal ani vlastný obchod. A ja som každým dňom rástol.
Bratku, nepôjdeš sa kúpať? Čau, vieš čo, nie. Prečo? Poď, teraz je super voda. Fakt, vieš čo, ja to možno neskôr. Prečo neskôr? Poďme teraz. Vieš čo, bojím sa, že mi to tu niekto ukradne, však vieš, koľko som dal do reklamy. Počúvaj, nechceš niečo? Vieš čo, Mikinu. Díky moc. Keď prišiel večer, Sorizo ešte ponatáčal nejaké štýlové super zábery s dronom. Ale okrem nich točil asi na 50 krát jeden, že úplne o ničom záber, ty vole. Ja som sa len pozeral a nechápal som. Kašľal na to, že ten dron rozbije, proste záber musel byť. Ale keby aspoň nejaký pekný záber, ale toto, ty kokos, to čo je toto za záber, fakt? A točil ho, až kým nás nezastavil ten zvuk. Viete, aký zvuk myslím? Myslím ten najvác, super, spásonosný, fantastický. My sme sa rozbehli, čo nám sily stačili a bežali sa pozrieť na druhú stranu ostrova. Kámo, je to on? Je to on, kámo, ideme domov. To je pecka. Neverím. Treba? Ja neverím. Počkaj, modrý ruksak je kde? Modrý ruksak sme nehali vzadu, to rýchlo zoberiem, ale ľudia, neverím, že po týždni ideme domov. Nie! To je neskutočné. Kokos. Nikdy som sa asi viac netešil domov, jak teraz, zo žiadnej dovolenky. Áno, je to pravda, že bol môj sen ísť na opustený ostrov, ale toto je úplne iný sen, ako som ja mal sen. Dobre, poďme domov. Keď už točíme ten vlog, tak som to musel natočiť. Vôbec sa mi nechce. Ideme domov! Ideme si naložiť veci a ideme domov, pretože si to zaslúžime tak ako nikdy doteraz, podľa mňa. Toto keď postriháme, tak nebudeme podľa mňa veriť vlastným očiam. Čaute. Super. Nastupujem do člnu, konečne. Zamávaš ostrovu? Nie, nezaslúži si. Marek, a teraz úprimne, bolo to dobrodružstvo? Tak dobrodružstvo to bolo, veď bolo to hlavne strašne nečakané, ale tak to už sme si mohli zvyknúť. A bolo to brutálne, no, určite. Brutálne to bolo určite, celý tento úlet. Našťastie Dominika po nás poslala čln skôr, a tak sme tam neboli 7 dní, ale iba 5. A keď pravdu povediac, nám sa to zdalo ako mesiac. Cestou naspäť sa s nami počasie ešte rozlúčilo presne tak, ako nás privítalo. Skončili sme do nitky mokrí. V ten deň sme už nedokázali nič natočiť. Ale ráno sme sa zobudili naozaj v raji. Teda, tak sme sa cítili. Oliv Gojdu. To bolo pre nás ako znovuzrodenie. Tak nejak sme si to pôvodne predstavovali, keď sme si otvorili letenky na Maldivy. Kámo, však my sme úplne na dielo zaspali. Ale že úplne. Jak sme prišli, sme sa vybavili, dali nabíjať veci a hotovo. Zaspali sme. A ja si ešte úplne pamätám, jak som sa popridávať storky a som si tu tak lahol, som chytil telefón, vieš, a teraz som tak pozeral a odtedy nie, nič. Nič si nepamätám, ty kokos. Ukáž chrbát, aký si červený. Strašne. Kámo, ja si neviem presne, ako budem nosiť ruksak teraz. Celý deň po letiskách, ty kokos. Všetko sme si zbalili a šli sme sa rovno naraňajkovať. Pardon, to by som klamal. Išli sme sa napráskať tým výborným jedlom, ale že strašne, ani sme sa nemohli pohnúť. Nemohli sme sa pohnúť, kým sme nezbadali toto. A už sme mali o program postarané. Veď to by sme ani neboli my, keby sme nepreskúmali ostrov, nie? Hľadáme pláž. Nevieme, kde je. A to sme išli úplne zle. Dámy a páni, ďakujeme vám, že ste boli s nami počas týchto zároveň ťažkých, ale aj prekrásnych chvíľ. Veríme, že už čoskoro sa vidíme na ďalšom výlete. Dominika, chop sa nápadov, my sme pripravení. A nezabudnite, že nech sa deje čokoľvek, stále je tu pesnička No a čo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte like a ukážte kamošom, nech vidia. Nech vidia, že Bobby's not dead, mother, father, a ja idem rodiť.